Tak ahojte, priateľia. No, a my ideme ďalší recept pre vás pripraviť. No a my tu máme už pripravené. Vidíte, tu mám kapiu nadrobno nakrajanú. Máme tu mleté meso, zemiaky už očistené, nakrajané. Jarnú cibulku, máme syr. No a nechajte sa prekvapiť. Múku tu máme. A začíname tým, že si dáme zemiaky variť. Takže osolíme a dáme na sporák. Variť do mäka. Takto. A už sa to rozjíždí. Čistá voda, šipka soli, alebo troška viac jak šipka. No, dáte si múku, dávame polohrubú múku. No a to je tak asi všetko a ideme si. Zmiesiť. Dobre, ne, Silva? Mm-hmm. Dobre, toto, dobre cestovne už. Hej. Také má byť, ne? Hej, hej. No. Toto ešte pozbieram. To ešte treba prenesiť poriadne. Keby sa nám nelepilo, ne? Mhm. No, Silva. Pozerajte teraz, čo ide dávať, hej. Olej. Olej poriadne premiesiť treba. Tak, tak, tlačiť, prevracať. Tak. Dosť oleju, ne? Hej. Troška oleju treba len do toho. A poriadne premiesiť, no, cesto. Aj múku sme si dali, tak vidíte, neviem možno,
asi tak 300 gramov. No, dobre, nesil. Dobre, necháme toto. Hej, no, odležať. Už sa už nelepí, vidíš. Hej, necháme odležať, môžeme si to zakryť. No, necháme nech odleží. Dobre. Ideme ďalej. Nastruhajte si sír. Sír. Už sme. Môžete aj na hrubšie. Kľudne. Sýr si tam môžete dať taký 150 gramov, tak vy uznáte za vhodné, ale na také množstvo, ktoré my ideme robiť, tak 150 gramov, však uvidíte. Tam paru zemiačky sme očistili, nie Silva, koľko? Asi 4 zemiačky, nie? Také väčšie, nie? No, a že keď budete mať nastruhaný sír, tak ukážeme vám, čo ďalej. Musíme teraz počkať, kým sa zemiaky ešte dovaria. Do meka. My robíme len takú prípravu zatiaľ. Tak zemiaky si precedíte. Necháte vychladnúť. No. A že Silva hovorí, že ešte za tepla zemiaky treba po popúčiť, lebo keď vychladnú, takže potom bude mať hrudky, ne? Hej. Takže treba už popúsiť. Hej. Ja ti ich ešte podhúzim. Dobre, dobre bude. Hej. Hej. Tak necháme teraz vychladnúť, nie? Takže máme vychladnuté zemiaky. Cesto si robíte normálne, podsypete múkou, že by sa vám to nelepilo. No a pridávate suroviny. Tak pridáte si tam
kapiju. Nadrobno na krajanu. Jarnú cibulku. Nastruhaný syr. Vňaťku kučeravú. Tak. Budeme si to dobre premiešať. Nájde múka. Toto je taký ľahký receptík. No, tak si nesíte. Je také podobné cesto, jak na knedličky, na zemiakové. Akurát, že je tam pridaná kapia, jarná cibulka, syr. Hej. Trošku ešte. Tak podsypete si ešte, keď sa vám lepí, tak si podsypete. Keby sa vám prestalo lepiť. Teraz už lepšie, nie? No, ešte vám prezradím, že bude to chrumkavá pašta. A ináč vám ďakujem aj za čas, ktorý s nami trávite pri pozeraní videa, naše videa. Alebo našich videí. Lepšie povedané. No. Takže to už bude dobre, ne? Teraz to už bude dobre.
Teraz to už bude bebe kukuk. Je Silva. Hej. Už nelepí, ne? Ne, už dobre. No. Takže takto vidíte. Máte cesto pripravené. No. Takže máme to rozvaľkané. Máme tu dve cesta. No ideme robiť toto, čo treba. Ideme vaľkať. Tak si rozvaľkáte cesto. Ja idem z tej strany, ja neznam, skazím vám už brac. Či z jedného boka, či z druhého. Hej! Aj Silva. Dneska si ideme vonku na dvor, ne? Hej. A budeme čo robiť? Mm-hmm. Budeme si oddychovať, jak dovaríme. Urobíme si kafe. No a budeme hopať. Tak čo už nám iné ostáva, Silva? Hej. No, keď už my sme taký starší, párik, šivý, prešedivený párik sme už. No, ako nie sme až takí starí, ja nehovorím, že sme oba kulke, ale už nie sme aj najmladší, predsa sme už babka, detko. Tá. Čo už, no, čo nám iné ostáva? Oddychovať. Nie, Silvo? No. A my sme sa starali o deti doteraz, donedávna. No a teraz sa budú deti starať o nás. Tak je. Tak. No, lebo my sme dali všetko, čo sme mali, komu? Tá deťom. Deťom. No a deti nám nedali nič, ani nechcú nám dať nič. A my nemáme. To si za to hrubé, nie? Nehrubé robíš. A. To ešte čo, rozvaľkáš, alebo čo? Také cestoviny hrubé robíš. Takže vidíte, také ona kraja, široké, rezance, ale to nebudú rezance, pozor. To bude dáco iné. To bude zázrak. Duševný zázrak. No to ty neši normálny, Robo. Tá so tu, to hej. Ej, to už. Teľušej nudím, že už ani neznám, co mám robiť. No, tá vidíš, ešte prerežíš aj to tú gumu, co máš. Tá lepíše. Tá lepíše, no tá, keď si tam veľo dala toho lepidla. Asi mala si ešte múku. Nie, tak kde je toľko múky? Nie? My nechceme veľa múky, no, my chceme toto. Však dobre, Silva. No co, Silvo? No. Ta robíš? Ta však vidíš, že robím, no to. Hej. A to čo teraz robíš? Vidíš. To oddeluješ si, hej. Už. Aha. Že tak, ty si zrobila také pasiky. Hej. A teraz ich oddeluješ. Aj tak sa ti lepí, jak vidím, troška. Dobre, bude dobre, neboj sa. Nevadí, hej. Dobre, takže... No. Dobre, no, ja to nechám na tebe. Hej. Takže ty si ešte prekrojila na poli, lebo to je dlhý, nie? Hej. Tak? No, taký šulok chce. Nie? Šulok chceš urobiť? Hej, taký ten. No to, dobre. Tak, taký šulok. To je babračka s tým, no ale tá... No, tá, ale budeš papať dobre, nie? Či nie? Tá, hej. Takže tak pozrite sa na to, že proste urobíte takéto pásiky, také slíže, také rezance. No. A to je už dáva, či si ich zaguľate, či necháte tak.
To je už na vás, jak vy chcete, alebo jak vám to bude chutiť. Však vy uvidíte ešte na koniec, že čo sa s tým ešte bude. Môžu robiť aj šulky také, vieš, že? Je, môžu, kľudne. Však aj ty môžeš hej urobiť. Môžeš mu ukázať napríklad, že či sa dá, no. Dá sa, všetko sa dá, Robo. Ty nechceš nič ukazovať? Čo? Hej. Ty si ukazovala, jak si bola malá. A teraz už si dospela, už neukazuješ? Hej, Robo, Robo. Ja ťa pamätám, jak si bola malá. Jak som ťa ešte tlačil v kočiku. No! Normálne som sa ciskal. Hej, tá jak? V kočiku. Bavil si me. Hej. Aj prebaľoval. Jak znaš? Ty sa nepamätáš. Oj, žátuke. Ty sa všetko pamätáš. No, tá jak, že? To ty šiš taká šikovná čavalenky. To mi vidíte, to mi... Vidíš, také šulky hej, môžete. No, môžete tak... Také šulky porobiť sebe, narobiť. No, však. No, však to jedno, jaké, alebo čo. Len aj chuti, nie? Hej. No. Urob širší. Taký cenky. Tak ja len tak ukazujem, no, že môžu sa spraviť, ak sú oni už. Ale lepíše. A tam máš ešte kúpať. Počkaj. Narezáno. Počkaj, počkaj. Tak to dobre, ťa lepí. Tá mala si dať z vecej múky. Ja, tá bude sama múka, Robo. Nie, len pod to, podsýpať, vieš. Tak tá už teraz môžeš dávať. Trikrát nie, nepravidelne. Na lekársky predpis. To sa fesrom. Pán doktor Goda mi, mi predpísal. Čo ti predpísal? A? Takže mám robiť s kotrmelcom. Ráno kotrmelec po obede salto dozadu a večer spac. No. Tumel. Do pačky. Do pačky a odchod. Nesil. No. Tak, tak, vidíš, tak, tak som presne myslel, že tak, tak si aj ty narobíš, že čo sa tu budeš hrať, vieš, keď normálne si otrhni, vieš, otrhni, urob sebe toto, vieš, jak myslím. A ja nechcem sám, že aby som mala mu chcel. Však dobre, to tak pozri, tak sebe kúkaj. Za však toto, hej. Zakrúciš, no dík tam nejaké šumné, všetko na tebe bíjú. Hej, Robo! No. No, tak, tak. No, pozrite. No, nepekné. No, aj toto sú pekné. No, pekné sú aj toto. Povedať, ale aj toto sú. Však môžem upraviť, keď chceš. Nie, dobre, tak. No. Nebudeš. Ešte, tam máme ešte jedno cesto. Ešte aj toto. No, však sa spravíš. Aj toto cesto. Robo, ponáhľa sa dá, kde moja nie. Nie, ja sa neponáhľam. A počúvaj, ja neprovokuj ma. A ty ma neprovokuj. No, nevyskakuj tu na mňa. No, tá čaker, kertuke mámca. Jarko, ty klameš do televízora? Jarko? Tak jeden hovoril, nie? Že klame do televízora. Učím tak, lebo lepí sa. A celý tali, tá tam, ale tá tu... To zveľa, nie? Tá veľa, hej, no ale... A aspoň nevyčka, smalý. Ja neviem, ešte tam jedno cesto je. No, ty stále telo varíš, že do bludu. Naše kuriše majú fajne. Že naše kuriše majú fajne. Ešte dobre, že máme to te kuriše. Má kto zjesť toto, čo ostáva. Nie, Silva? Tak je. Tak je, no. Nie, Silva? Nie sme len traja, no ale to... A nie sme len traja doma teraz, lebo Robko je v Nemecku zase, nie? Mm-hmm. Robko je zase v NTR. No dobre. Takže tak si
na šulkate alebo narežete, nakrajate toto cesto a potom ja vám za chvíľu ukážem, jak Silva toto dorobí, tak ja vám ukážem, čo ďalej s tým. Ideme na to. Tak, že olej na pambicu. No a ideme si to vysmažať. Ideme si robiť také zemiakové sírové čipsy. Zemiakovo sírové čipsy. No, takže tak, neviem, či už je rozpálený olej. Čo ide? Tak, zjemná. No, ideme na to. Silva, už ide na to. No, už to pečie, vidíte, pomaly. Pomaly, ale isto sa to začína vysmážať. Takže takto, milí priatelia. Vidíte, nakoniec Silva všetky prerobila, urobila sebe také valčeky, že nebude to žiadny slížik, ani pásik, ani toto, ale bude to taká gulatina. No a neviem, či s tým budeme na čo podkladať. Nie, Silva, či nie? Čo myslíš? To je stavebný materiál, to využijem. No tak kde si normálny? Čahavalenky tu me. Budeme to používať jak stavebný materiál. Nie, nie, no. Dobre, necháme to fajne z každej strany upiecť. Hej. No a to je ten, len ten náš začiatok, hej. To ešte není všetko. My ešte len začíname. Takže sledujte nás ďalej, nevypínajte, lebo naozaj tento recept to bude akože taká malá torta. Nie je jahôdka na torte, ale to bude ten podklad, torta. Alebo korta. No dobre. No tak nie si normálny. Robo. No, musia byť sravita dávno. No nie, to však. Už ľudia nás už poznajú, už vedia, že čo sme, kto sme, nie? Uh-huh. Takže dávaj pozor, lebo to peče jak toto. Treba nechať trošku tak. No, tak. Treba pustiť. Dorne. Tak, pustíme to. Pustíme to troška pomalšie. Uh-huh. Lebo naozaj to peče jak dávor. Gábor, nepeč tak. Tak. Dobre, takto opečete si z každej strany. Dávajte pozor, lebo to pečie rýchlo. A to je už prakticky múka. Múka raz, dva, hej. A čo som to povedal? Zemiaky sú varené, viete, no takže. Ja dávať pozor. Silva si tam naukladala habadej, no a neviem, či bude teraz kýhať, že tačať. Bude, neboj sa. Jeee! O tom, jak ho chutnám, ja vám poviem, že jak to chutí. Takže tak, priatelia, tak poviem vám, vidíte, Silva už ochutnáva. A ja som jeden ochutnal kúsok. No, takže tak, je to vynikajúce. Proste tak, jak som povedal, korta, z vrchu chrumkavé, fajné, a z dnuka fajne mekučké, jak vatička. Takže rozpíva sa na vrchu, naozaj, neváhajte si toto urobiť, naozaj, je to topka. Teraz to jem prvýkrát a môžem povedať, že jak príloha, alebo čo ja viem,
aj tak na večer k televízoru, alebo len tak na obed jesť. Akože super, zeleninka k tomu ešte, nejaké môžete si tam aj mäsko nejaké pečené k tomu, a toto jak prílohu k tomu. To super. A my ideme, nie? Silva, ešte ďalej, ideme pripravovať ďalší recept. Hej, lebo som vám ukazoval na začiatku, že mäso mleté, hej, a také disciplíny športové. Takže ešte nevypínajte, ešte ostaňte s nami, lebo my ideme pokračovať a to všetko bude v tomto jednom videu a spolu nahraté, spojené. Takže tak, my ideme ďalej. No my tu máme nakrajanú cuketu, my si ju pomúčime, že by nám nebrizgalo. Trošku len tak. Len tak z vrchu vysušiť, lebo taká šťavnatá je jak ja. Nie? A ja som taký šťavnatý. Som šťavnatý, Silva, bo nie? Hovorí, že nie. Hotovo. Hovorí, že som vyschnutý z chren. Hej? Jaj, kada. Dobre. Tak trošku. No, šťavy mám v sebe. A to len tak pomúčime, viete, len kedy šťava vsiakla. No, dáme si olej. Múky. No a my ideme ďalej. Ideme si ešte raz dať na pambicu olej a ideme si vysmažať cuketu. Cukiluky. Tak. No. Toto už máme. Toto už máme, vidíte, tak to vyzerá. No a torta, čo vám poviem. Tip top, naozaj. Môžeme? No, začína. A že z jednej, z druhej strany cukete veľa netreba. Miločka za chvíľu bude urobená. Taká príloha, viete, zeleninka. Dieta proste. Dieta na oleji. Tak. Esilva. No, takže takto, tak. A čo ideme ešte robiť, Silva? Ideme ešte robiť toto meso. Aj spoliť mesko. No, viete, že máme aj ešte cesto, ktoré nám ešte stále leží. V tej miske. To ste nebrzga, tak ideš. Čo ste videli na začiatku. Videa, čo sme si zrobili, toto cesto. Už sme tam dávali tenho olej. A ešte ideme pokračovať aj s ďalším receptom, vidíte. No, z jednej strany máme pečené. Tak troška takto do lepšie upečené máme, do lepšejšie. Ale takto máme radi, my chceme upečený. Ten, jak sa to volá? Cuketa. Ten cuket. Tu cuketu. Tá cuketa. Ja už normálne, viete čo? Ja neviem. Čím starší, tým hlubší. Dobre, Silva, to už nebude. Lebo to ide, jak plamen. Nie. Ešte nie? Ideš. Nie, to ide. Aha, teraz ide. Ideš. Aj. Jebude dobre, sa. Dobre. Večer. Pomaly. To nebudem, to ja strach a peniaze som nemal. Nikaj. Pekne. Silva zase prata, čistí, robí, pripravuje. Ja, mne je dobre, no. Ja si žijem.
O mňa sa žena stará. Varí mi, nie Silva? Ty mi varíš. Perie mi. Postel mi. Všetko mi robí. No, čo vám budem hovoriť? Takú ženu, jak ja mám. Ja sa nesťažujem. Ale ona furt. No, Boha. Silva, sťažuješ sa na mňa? Ja. Že som zlý? Starám sa a ja? Hej. No, vidíte. Takže tak. Ona vie, že sa viem postarať, viem jej zarobiť, doniesť, nie? Mm-hmm. No. Keď treba aj do roboty, idem na fúšky, idem robiť elektriky, na rodinných domoch, aj bytovky, robíme hrubé inštalácie, robíme kompletačky, skrinky zapájame, meníme za nové. Všetko, čo sa týka elektriky, všetko vieme robiť. Robíme. No aj omietky a také veci. Vieme. Sadrokartónu vieme robiť. My sme si tu všetko teoreticky sami spravili. Vodu som ja robil so synom. Syn mi pomáhal. No a čo sa týka omietky, omietky robil syn. Sadrokartóny robil syn. Nesil. Školný chlapec teraz v Nemecku je. Tam robí. On tam robí tie lodné kontajnere. Opravuje. Vynovujú. Tie staré. Dávajú nové plechy, dávajú novú inštaláciu, elektriku tam robia, okna, keď treba meniť, linoleum na zem, nový dávajú, a také veci, znuka, aj kazetové stropy, tam robí také veci, no. Šikovný chlapec je. Chodí a robí, no. Kamarátom chodí teraz, nesiel. Mm-hmm. Zatiaľ s jedným chodili traja, teraz chodí s jedným len, lebo netreba tam toľko ľudí. Takže tak, no, milí přátelé. Vidíte nám to, šikovné. No a ideme ešte na ďalšiu ingredienciu, hej. Ďalší receptík. A to je ten hlavný receptík, ktorý ideme robiť. A my začíname s ďalším varením. Takže troška soli, hej, do mesa. My sme si nasekali kučeravú ňaťku. Máme tu cibulku jarnú. Tak. No. Čo je? Ideme teda ešte. Dáme si čierne korenie. Tak, dáme čierne korenie. Troška. Tak, no a medvedí cesnak? Hej, môžem. No, dáme si aj medvedí cesnak. Silva na všetko inú lyžičku bere, ne? Uh-huh. No, a ešte vám chcem povedať. My sme si meso pomleli a dali sme si tam aj cesnak, už aj cibuľu, hej? Takže to už vám neukážeme, lebo my keď sme mleli meso, tak tam už bolo. No, my sme tam už dali tú cibuľu, že by sa pomlela aj s cesnakom, aj s mesom. Tak, dobre si to premiešate, pánové a dámové.
tak najlepšie rukou, lebo rukou, keď to robíte, tak to lepšie premiešate. Tak to vyzerá silno. Dobre. Jak plače malo. Aj počujem. No dobre, takže mesko máme pripravené, nie? No a ideme si pripraviť cesto. Ideme si pripraviť cesto, do ktorého budeme plniť toto meso. Dobre, no a ideme na to. Pomúčite si pracovnú dosku. Nehanbite sa. Tak. Dobre? Dobre. No, toto ti som periem zatiaľ, že by ti to tu nezavadzalo. No a ešte si prejdete toto cesto, len tak viete. Krásne cesto, vidíte, že... No a čo ideš rozvaľkať, nie? Ideme si ho rozvaľkať. My sme dali aj soľ, nie? Tam všetko. Aj všetko. Do cesta. No však tam videli ste na začiatku videa, keď sme si pripravovali toto cesto, tak... Cesto si rozvalikajte normálne na taký veľký, väčší kruh, alebo keď sa vám podarí aj kocka, nie je problém. Jak sťahuje sa, nie, naspäť toto cesto. Jak gumipajka je. No. Ale dobre, cesto nie je ani tvrdé, že také... Plače. No ja, uvidíme. Uvidíme, co dal. Dobre. Pokiaľ si Silva cesto rozvalka, tak ja si idem sadnúť. A budem sedieť a čakať, kedy bude rozvalkané a potom vám ukážem, že čo s ním ešte bude robiť. No, a ideme na to. Ideme si vykrajovať takéto kruhy. Vládeš tlačiť, nie, Silva? Čo si jedla dneska? Zatiaľ ešte nič. Nič si nejedla? Nie, nie som hladná. Na to nevládeš. Ale no! Nie som hladná, Robo. Silnejšie musím. Nie? No, nie.
No, máme? Výborné. No, máme. No, keď chcete, ešte, keď sa vám podarí, že ešte aj tie zbytky rozvalíkať. Aj z toho sa spraví ešte. Tak, aj toto, nie? Hej, vidíš, nie? No, aj tak, toto. Toto si dám na bok. Tak. No, no a ideme. Takže takto, pozrite sa. Teraz to máme na vykrajeno, vykrojené to máme. Takže ideme teraz plniť meskom, hej. Tak. No a takže by sme to potom zavreli. Uzavreli. Tak. Uzavrieme. Dobre. Dobre, dobre Silva, lebo to potom ešte môžeš vidličkou pozatvárať tie okraje. Takže. Tam vám veľa mesa netreba, možno tak pol kila, hej, lebo tam nejde veľa mesa do toho. Tam... Len tak, nie Silva, tak jedno, jemne. Ale tak môžete si spraviť aj iné a také väčšie, alebo keď podľa toho, na aké vy máte chuť, alebo aké sa vám páčia, tak si spravíte buď väčšie, hej, naplníte si poriadne, radikálne, alebo len také, jak my robíme, také. No, vidíte ešte, keď to bude upečené. Tak. Tak jo, no. Tak jo. Dobre, Silva. Uh-huh. No, takže keď budete mať toto pozatvárané, naplnené, tak zase panvica, olej a ideme vysmažať. Veľa mesa tam barz netreba dávať, že by sa nám aj toto mesko fajne upieklo, viete. Dobre, lebo to ešte s vidličkou prejdem. Uh-huh. Ja už nemáš veľa. Ešte máš tu, vidím, 2, 4, 6, 8 ešte. Toto dosť. No, 8, toto už ani nevinde ti asi meso. Nevinde mi. Hej. Nesanú sa to Silva,
Keď nám ostane cesto, tá nám ostane. Nevadí, nie, Silva? Nie? Uh-huh. Lásky kvet. Ale ty tak rozdeliš, že ešte aj veľa bude, nie? Čo? Takže všade sa dostalo. Na každého prišiel mraz. No a ideme vysmažať. No, Silva ich ešte takto zlepí, hej, okraje vidličkou, vidíte? No. Tak, Silva? Uh-huh. Tak, tak. Tak, stačí trošku tak. Uh-huh. Oni akože sú už zlepené, no, ale Silva ich ešte dotesni. Uh-huh. Je aj estetickejšie to vyzerá, nie? Hej. No aj, podľa mňa. No, krajšie to vyzerá, keď s vidličkou je to uzatvorené, nejak tak. Marika, co robíš? Marčo? No, nechcem kúpnuť. Deši. Prosím, moja nevesta. Ona umýva, práca. No, dobre, Marčo, talem rob sebe pomaly. Jedna varí, druhá práca, viete, jak. No. Jak u cigánov. Aspoň u nás tak, no. Nie, Silva? Mhm. Furt, nie, Silva? Nie? No, dobre bude. Že hej. Hej, Robo. No a nie? Také sa pýtaš. Super. Huper. Huper. Jasné, že hej. Také jak pyrohy, nie? No. S mesom plnené. Hej. Nie? Mhm. No. No a toto cesto, čo nám ostalo, táto už... Prepadlo pre kúry, nie? Mhm, to je, lebo už nemá mesa. Máme sliepočka. Máme. Ale to nezostalo veľa, takže... To... Sliepočky sa na tom... No, výborne, Robo. Ešte tu máš jedno. Aha. No dobre, takže máme to vypravené. Tak. Môžeme si dať olej na panvicu. Idem, idem. Máme olej na panvicu. Zapneme si sporák, no a proste ideme na to. Tak, nechám to troška rozohriať. V kuse, to tá panvica pečie, v kuse, to tá panvička. Šikovná panvička. Už nieraz nás nasytila tá pavička, už taký ten týždeň, rok. No, mamo moja. No, Silva, nebude ešte? Neviem. To len tak jemne, no, uvidíš. Skúsime dať? To skús, to všetko sa mu nič nestane. Ešte treba. Ešte nie. Akože už... A už začína, ale... Začína, bo... Začína, ale... No, no ešte troška. Nech sa rozpáli ten olej. Medzi tým Silva zase prata. Misku od mesa. Iné.
a také veci. No, no môžeme robiť. Môžeme aj. Neviem, koľko sa ti tam smestia, ale asi 3 a dosť, ne? Či? Tam šupneš ešte jedno. Sa nebojíš? A pečie sa to. Takže tak. Ja tu vám ukážeme, jak treba. Do akej farby. No, takže sa nám to pečie pomaly. Vidíte? Už máme vypečené. Pomaly, nie Silva, tak pomaly, chladienom. Ja som už jedno chutnal, lebo, viete, nebo s kavisom, chcel som ochutnať, ako to chutí, takže je to také chrumkavé, mesko je vynikajúce, mesko mi veľmi chutí a aj cesto, hovorím, že z krajov je také chrumkavé, a ono ešte, keď to troška postojí, ono to zmekne, to je teraz ešte len čerstvé, vybraté, to je ešte také chrumkavé. Ale tip-top, fajne. To my si ideme ešte urobiť tanierik a ukážeme vám. A tu je náš záverečný tanier. Silva mi takto pripravila tanierik. No, za to ju ľúbim. Nie, Silva? Nie. Povedz, áno, áno, láska, povedz. Uvidíš. No dobre, no majte sa pekne. A ďakujem za váš čas strávený pri našich videách. Čaute.